Nazdar, kamarád. Vidíš něco? Alebo budeme dnes bez práce. Jo. To je dobré. Tak pojďme do roboty. No, taký kvoň. Je člověku len na oštaru. Pojď, jo. Navary mám jamu vystať, alebo jim půjdem oproti. Stoj! 300 hromených! Pohudušu a mě dukáty! Dukáty... A čo to ťaháš za sebou? A čo nevidíš? No preca koníka. Kde je koník? Veď sa mu dajú rebrá zrátať. Ako kúpiš, dám ho lacno. A čo zaň pýtaš? 2 dukáty. No dobre. Tu máš, dám ti 4 dukáty. Tak poď. Máš ty len dobré srdce, Jurošík. Čo je s tebou? Si taký slabučký, chudáčik môj. Vieš ty čo? Ja ťa odnesiem. Ty oboríš ľudským lesom. Ja nie som obyčajný koník, ale táto šík. Na. Na. Sadni si na mňa. Jurošík, ja mám krídla, tak poletíme. Jo! Ja letím! Ja letím! Ahoj, slniečko! A teraz ma predáš zeme pánovi. Ale ja ťa nechcem predať. Urob, ako som ti povedal. Neobanuješ. Veľkomožný pán, zeme pán. Idú sa pozrieť. Kúpte si táto šíka. Kúpim, koľko chceš? Vrece dukátov. Pišta! Schod vrece dukátov. Odoh.
Jo, šťastný zeme pán. Ja mala lietajúceho kona. Jo, lietajúci kon. Budeme lietať, budeme lietať. Jo. Ja nešťastný sebe, pán. Už nemám lietajúceho koňa. Už aj stala, lebo tam budem strašne kopala. No, ja. Veď počkaj. Ja tala vrátila, lebo ty nelietala dobre. Ja tata vrátila. Tu máš tvojho lietajúceho kona. A vrátila mi to, Káty. Čo sa raz predalo, to sa nevracia. Ja nešťastný zemepán. Ja nešťastný zemepán. Ja nešťastný zemepán. Ja nešťastný zemepán. No. Ďakujem ti, táto šik, za všetko. Ale nemôžete stále krmiť ovsom a ohňom. Prepúšťam ťa na slobodu. Hiho! Ďakujem ti, Jurošík. Ďakujem ti, Jurošík. Oh!